Dobrý deň, moje meno je doktor Zamboj a som vedúcim lekárom Beleza kliniky plastickej chirurgie a laserovej medicíny. Dnes by som vám chcel predstaviť nový prístroj a novú službu, ktorú poskytujeme na našej klinike a je ňou neinvazívna redukcia tukového tkaniva. Niečo akoby alternatíva k liposukcii, teda k invazívnej metóde. A teda toto je neinvazívna metóda a robí sa pomocou nového prístroja, ktorý máme na našej klinike. Prístroj sa volá Venus Bliss, je to taká novinka od izraelsko-kanadskej spoločnosti a princípom je to, že na ošetrovanú oblasť sa prikladajú takéto hlavice, ktoré pomocou diodového laséra ošetrujú tukové tkanivo a neskôr teda dochádza k postupnej redukcii tohoto tkaniva. Ďalšou hlavicou je rádiofrekvenčná hlavica, ktorá spôsobuje také stiahnutie pokožky nad ošetreným tkanivom. Prístroj je určený na neinvazívnu redukciu tukového tkaniva. Chcem podotknúť, že nie na celkové zníženie telesnej hmotnosti, ale na redukciu, na doošetrovanie niektorých oblastí, prevažne hlavne ako brucho, boky, stehná, vonkajšia strana, vnútorná strana. Tiež je vynikajúci na korekciu celulitídy. Viacej informácií sa dozviete na našej stránke.